vyzerá jak ples príšer, iba kvôli nej doma kár prestáva myslieť. Len kvôli nej LP stále píše a Igor Kmeťo spieva o 2 oktávy vyššie. Není to tajomstvo, že chcem byť nej bližšie a z jej pohľadu cítim, že chce, aby som prišiel. Zastavím pri nedávam kalera v kliše, chcem s ňou destravý večer, ktorý chcem, aby vyšiel. Mám ego jak dom, tak ju zoberiem von, však keď ju nezavolám ja, tak ju zavolá on. Ona je iná, taká neschová sa za silikon, jedna z milióna, ozaj dievča za milión. Tak teda, poď ku mne, baby, chcem len teba. Musím ťa dostať, máš to, čo iná nemá. Poď ku mne, baby, chcem len teba. Nedokážem odolať, veď to sa nedá. Tak poď sem, Tak poď sem. ja ťa vážne milujem.